Nový policajný prezident Jaroslav Spišiak na tlačovej konferencii pôsobil spokojne, ba priam rozveselene. Novinárov pobavil s viacerými odpovediami na položené otázky. Pán prezident, aké budú vaše prvé kroky? Čo budú moje prvé kroky? Moje prvé kroky sú jasné, ale nie sú zatiaľ zverejniteľné, lebo sú čiste profesionálne, týkajúce sa vnútorných štruktúr polície. Nejaké oblasti, na ktoré si chcete špeciálnejšie posvietiť, alebo niečo, čo podľa vás treba veľmi rýchlo riešiť? Veľmi rýchlo treba riešiť práve tie veci, o ktorých zatiaľ nemôžem hovoriť. Pán Spišiak, kto bude prvý a kto druhý policajný viceprezident? To v tejto chvíli nemôžem povedať. Prečo? Lebo to ešte nerozhodnuté. A je pravda, že uvažujete o pánovi Zaorovi? Uvažujem o rôznych menách. Tak, jak som povedal, hľadám vhodnosť na konkrétne pozície. Čo urobíte, ako sa dáte príjete zo svojej kancelárie na pánovi prezidenta? Porozprávam sa s pánom Packom. O čom? Tak opýtam sa. Na všetko Pán Spišiak sa spýtal, ako hodnotí za uplynulé 4 roky prácu Slovenského po svete. Ako to vyvíjalo? ich prácu. Pôsobenie. Nebudem sa teraz vyjadrovať na to, lebo zás by som možno bol veľmi humorný a to nemám rád.